Krásny deň prajem všetkým čitateľom. Musím sa totálne smiať na tom, čo som to zase vyviedla. Keďže na Havaj bolo takmer nemožné sa dostať, lebo nenašla som si ženicha, ktorý by si ma tam zobral za ženu a splnil mi sen. Tak si hovorím, že nájdem si aspoň bar, ktorý by aspoň trošku Havaj pripomínal a dám si v ňom taký skvelý drink. Takže v prvom rade by som chcela poďakovať Bamboo Baru z Banskej Bystrice, ktorí mi umožnili natočiť videorecenziu, ktorá sa týka knižky, ktorú vlastne vám budem prezentovať. Volá sa Svet bez obmedzení. Je to od Joea Vitaleho. Od Joea Vitaleho som už mala predošlú knižku, tak som vedela, že to bude niečo to. Toto, čo vidíte, Ho'oponopono a srdiečko je uputavka. Budete čakať trošku, kým vám poviem vlastne, o čo ide. Takže keď mi prišla knižočka od Lukyho, tak si hovorím, založené na starodávnom havajskom učení. Dobre, idem napísať Lukymu. Luky, chcem ísť na Havaj natáčať túto recenzku. No, takže to bola taká prvá myšlienka. No. Keďže to bolo od spisovateľa, ktorého som už čítala, tak hovorím si, to je predurčené na úspech, ale to, čo som našla vo vnútri, predčilo všetky moje očakávania. Je to trošku extrémny. Aby som hovorila k veci, tak Joe Vitale napísal túto knižku Svet bez obmedzení spolu s havajským liečiteľom Ihelakalom Hevlenom. Trošku komplikované meno. V podstate, ako som k tomuto dostal, začalo to tam, že Joe sa raz stretol s jedným chlapíkom, ktorý mu povedal, že vie o nejakom šamanovi, ktorý vyliečil na Havaji celé oddelenie psychicky narušených pacientov bez toho, aby sa s nimi stretol. To Joea totálne upútalo a 2 roky pátral vlastne, kým sa nedostal k tomuto človeku. Vytrvalec, čo? Začali spolupracovať a vlastne tento šaman, nie je to šaman, ako si predstavujete, pierka, nejaký šialenec vyfetovaný. Je to normálny človek, ktorý žije na Havaji a má svoje netradičné metódy liečenia. Stretli sa a vlastne on mu rozprával, zasvietil ho do tajov svojho teda učenia. Keď som to čítala, tak keďže som človek, ktorý to myslenie má v podstate otvorené, tak vravím si, wow, to je riadne zaujímavé, treba takéto niečo vyskúšať. Takže, skrátke, Ihalekala vyliečil oddelenie psychických chorých jedincov, kde boli naozaj vrahovia, násilníci, psychopati, sociopati, schizofrenici, všetky možné odrody chorôb psychických, ktoré si môžete predstaviť. Vyliečil ich takým spôsobom, že nikdy sa s nimi nestretol. Táto nemocnica, v tejto nemocnici väčšinou, keď tam prišli nejakí noví lekári alebo ľudia, ktorí chceli vlastne dať tomu šancu a pomôcť, odišli po 2 týždňoch. Boli tam neustále problémy, väzni boli agresívni, nikto to tam psychicky nezvládol. Tento Ihalekala urobil jednu vec. Zobral si spisy všetkých pacientov a jeho metóda učenia Ho'oponopono, nové tetovanie, je založená vlastne na tom, že všetky veci, ktoré vás v živote stretnú, sú vašou projekciou reality. To znamená, vy preberáte na ne zodpovednosť. Doteraz, čo som čítala knihy, väčšinou sa písalo o zodpovednosti za vaše pocity, za váš postoj, za vašu reakciu na nejaké negatívne udalosti. Ale tento muž zachádza ešte ďalej a tvrdí, že ste zodpovední absolútne za všetko, čo stretnete vo svojom živote. Či sú to problémy druhých ľudí, či sú to svetové problémy. Jednoducho vy pozeráte telku a rozčuli vás, že jednoducho nejaká politika. Ste za to zodpovední. Pozor, nenesiete vinu, ale zodpovednosť áno. Keďže všetko, čo sa vám v živote objaví, si vy projektujete, či priamo alebo nepriamo, musíte tieto udalosti, hlavne tie negatívne, ktoré vás nejakým spôsobom rozrušia, liečiť. Táto metóda liečenia spočíva na takom princípe, že opakujete 4 slova. Podľa pocitu hovoríte raz jedno alebo všetky naraz. Hovorí tu o 4 slovách, a to sú: mrzí ma to, odpusť mi, prepáč, ďakujem a milujem ťa. Tieto slova, ktoré hovoríte pri tomto samoliečení a samočistení, adresujete niečomu mimo vás. Hej, on to nazýva božstvo.
Ja slovo názov božstva alebo Boh nerada používam, keď ho nemám možnosť vysvetliť, lebo ľudia si to spájajú s kresťanským Bohom. Nie. Je to s existenciou vlastne svetovo spojené. Tým, že vy to adresujete božstvu, žiadate o to, aby ste vyčistili váš príjemný pocit z danej udalosti a okolnosti. Tento princíp je naozaj extrémny, pretože vezmite si, že už nemôžete nič na nikoho hádzať. Jednoducho takýmto spôsobom vy sa dostávate do úplne inej fázy života a v podstate týmto spôsobom on aj vyriešil celé to oddelenie. Všetko, čo sa ho nejakým spôsobom dotklo, každý problém toho pacienta, všetko, čo ho nejak negatívne rozrušilo, tak vlastne bolo jeho problémom, lebo on to mal v sebe. Vyplýva to vlastne z toho, že on verí, vlastne viacero teda filozofov a či už takýchto ezoterických učiteľov sa zhoduje v názore, že v našom okolí je kolektívne vedomie. Kolektívne vedomie sú absolútne všetky informácie o svete, o ľuďoch, od tých najmenších, od meniaviek, od tých prvoorganizmov, mikroorganizmov až po vlastne najvyšší stupeň človeka. Takže všetky myšlienky, ktoré vy máte, všetky pocity, ktoré vy máte, sú pocity z kolektívneho vedomia a z celého ľudstva. Čiže vy nesiete za to zodpovednosť, lebo prišlo to vám na myseľ a vy jednoducho tým, že vy liečite to v sebe, pomôžete tým ľuďom. 3 roky tento muž nerobil nič iné, iba čistil negatívne pocity, ktoré mal, keď si prezeral spisy väzňov. Kedykoľvek mu prišiel nejaký rozum, čistil. Stavali sa zázraky, väzňom znižovali dávky liekov, väzňov začali púšťať von, začali im dávať práce, väzni menili totálne svoj život. Tam naozaj by ste si to mali prečítať, je to taký príbeh, že vravím, wow, ale ja skôr verím vo veci, ktoré nie sú tradičné a som skôr priklonená takým tým veciam, ktoré sú ešte nepreskúmané, pretože je to možno trošku taký adrenalín pre mňa a je to zaujímavejšie a rada skúšam veci, takže ma to zaujalo a ja som tomu dala šancu a v podstate Havaj aj celkovo, viete, Havaj je založený, ľudia ako tam žijú, to je tradícia lásky, to sú vlastne veci, ktoré máme každý z nás v sebe a každý vlastne potom túžime, či už vedomé alebo nevedomé a jednoducho ich odpoveďou na každý problém je láska. Máte problém, pošlite tam lásku a on vlastne takýmto spôsobom menil teda to okolie. S Joeom Vittelom napísali túto knižku a jednoducho píšu tam o veciach, ktoré zmenia vám život, zmenia vám prístup a jednoducho, či už sa to týka bohatstva duchovného, bohatstva finančného, akéhokoľvek, jednoducho tým, že budete tieto veci čistiť, riešiť, tak budete sa dostávať do nulového stavu. Nulový stav je výnimočná situácia pre tých, ktorí to chcú niekde v živote dotiahnuť alebo chcú vlastne žiť iným spôsobom a zažívať trošku iné veci. Nulový stav znamená čisté vedomie bez nejakých negatívnych myšlienok, ktoré sa môže objaviť, nulový stav sa môže objaviť sem tam, ale môže byť aj trošku dlhšie, trvalejšie. Na základe toho, ako vy ste schopní dosiahnuť tohto nulového stavu, si môžete vybrať 2 spôsoby života. Jeden bude život podľa inšpirácie a druhý bude život podľa spomienok. Čiže spomienky, či už z kolektívneho vedomia, spomienky vaše, podvedomá myseľ, všetko toto, čo vám vlastne nejakým spôsobom ovplyvňuje život, tak môžete nulovať tým, že to budete liečiť a budete žiť vyslovene v princípe sveta, v princípe toho božstva, ktoré on spomína v knihe, tým spôsobom, že budete mať čistú, jasnú myseľ, otvorené vedomie a vám budú prichádzať inšpirácie. To sprav, tam choď. Jednoducho budete vedieť. Žiť podľa inšpirácie je podľa nich najlepší spôsob žitia, najuvoľnenejší spôsob žitia. Dokonca ten Ihalekala, šaman, vraví, že vašou úlohou v živote nie je nič iné, iba čistiť. Čistiť a milovať. Takže
On žije takýmto spôsobom, že vlastne je maximálne uvoľnený, nič nerieši a veci mu same prichádzajú a on robí tie kroky vlastne, ktoré mu prídu vlastne v tom nulovom stave a na základe toho teda on žije svoj život. Joel sa trošku zľakol, pretože minulé knihy, čo písal, boli vyslovene o tom dávať si zámer. A toto trošku ten zámer popiera, pretože zámer, ktorý si vydávate v živote, ide z vašej vedomej mysle. Ale inšpirácia pochádza z niečoho mimo vás. A to je vlastne to naplnenie toho posolstva, s ktorým ste sa tu vy narodili. Takže vy, keď pôjdete vlastne podľa inšpirácie, tak môžete naozaj naplniť to svoje poslanie na zemi a zažiť tie zázraky sveta. Takže Joe si hovorí, že stále písal o zámeroch a teraz vlastne je to v podstate o tomto, hej, tak trošku tak spochybnil, zneistil, ale tento Ihalekala ho vlastne upokojil a povedal mu, že jednoducho všetky knihy, ktoré napísal, sú fantastické a vlastne ľudia, ktorí sa nachádzajú teda v tej určitej fáze uvedomovania a chcú riešiť veci ďalej, tak oni sa k ním dostanú a budú postupne si odhaľovať. Tiež si myslím, že začať Svetom bez obmedzení pre človeka, ktorý nikdy nečítal takúto knihu, je vyslovene založený intelektovo, hej, rozumovo, nepripúšťa veci, ktoré sa nedajú vedecky podložiť, tak pre takého človeka to môže byť trošku extrémne čítanie a vlastne samotný Joe tu píše, že si myslel o ľuďoch, ktorí jednoducho takéto veci robia, riešia, že sú šialení a podobne, ale nakoniec, keď si to vyskúšal, tak vlastne nebolo o čom. Takže kniha bola pre mňa pútavá a vlastne som z toho šťastná. Chcela by som vám ešte prečítať na záver vlastne o čom bolo ten zmysel života v tej knihe a ako vysvetľoval Ihalekala vlastne fungovanie vo svete. Ihalekala tvrdí: je to, ako by sme tvorili veľký symfonický orchester. Každý z nás má svoj vlastný hudobný nástroj. A ja mám svoj a tvoji čitatelia tiež. Žiaden z nich nie je rovnaký. Aby sa dal zahrať koncert, ktorý by sa každému páčil, každý musí hrať svoj part a nič iné. Dostanete sa do problémov, ak nevezmete do rúk svoj hudobný nástroj, alebo ak si myslíte, že niekto má lepší. To je spomienka. Takže týmito krásnymi slovami, touto peknou metaforou na uvedomenie a zamyslenie budem končiť dnešnú havajskú recenziu a neprestanem veriť, že aj tak sa tam viac vydám. Takže majte sa krásne, na zdravie, idem si to vychutnať. Pekný deň prajem všetkým.